Predávate novostavby či developerské projekty, ktoré sú zatiaľ len na papieri? Záujemca nehľadá len nudný text a galériu obrázkov, chce si to vedieť predstaviť, zažiť, precítiť. A práve tu máte obrovskú príležitosť odlíšiť sa. S interaktívnou 360-stupňovou prezentáciou to celé meníte. Ukážte projekt ako hotový ešte pred výstavbou, zaujmete kupujúcich vizuálom, ktorý nie je len pekný, ale informačne nabitý. Od leteckých záberov, cez presné pôdorysy, dispozície, štandardy, okolie a infraštruktúru. Jednoducho, profesionálne a moderne, všetko na jednom mieste. Funguje ako samostatný web projektu, doplnok k vašej klasickej web stránke, ale aj oživenie do inzercií či materiál pre ďalší marketing na sociálne siete. Pracuje za vás 24/7. Na mobile, počítači aj vo virtuálnej realite. Prispôsobená vašej značke a projektu. Pôsobí moderne, profesionálne a buduje dôveru. Dnes už nestačí len predávať nehnuteľnosti. Treba ich ukázať tak, že si ich klient bude vedieť predstaviť ako svoj domov. A presne s tým vám pomôže takáto prezentácia.